Očakávaš, že v najbližšom čase budú ešte rásť ceny nehnuteľností v Bojniciach? Očakávam, že budú celkovo rásť ceny nehnuteľností, nie len v Bojniciach. Dobre, no mňa napadá už len taká zaujímavosť, že čo vieme o Bojnickom zámku? Je niečo také špeciálne, čo napríklad my tu z Liptova alebo z Turca... Už si zistil, koľko má okien? Nie, tie okná naozaj sú nerátale. Chceš? Naozaj? 824. Perfektne. Díky, viem, že je to zavádzajúca informácia. Ale... Môžete si to vygoogliť a keď si to vygooglite, tak nám to napíšte do komentáru. Nevieš niečo o Bojnickom zámku, čo by nás mohlo úplne nakopnúť, aby sme tam išli znova pozrieť? Ten Bojnický zámok, myslím si, že určite treba navštíviť. Je to, čo sa týka vizuálu, aj v exteriéri, je to jeden z najfotogenickejších zámkov na celom svete, dá sa povedať. A čo sa týka interiéru, tak je to stále krásne udržiavané dobovým nábytkom. Je to... A už som sa zasekol. Nevadí, akože je to jeden z najstarších a dokonca najnavštevovanejších zámkov na Slovensku. Ročne ho navštívi až 200 000 návštevníkov, čo je veľmi zaujímavé aj vzhľadom na ten potenciál toho prenájmu.